Pobočka veľkoobchodného reťazca Metro Cash & Carry Slovensko v Nitre sa môže pochváliť obzvlášť vysokou úrovňou služieb a strategickou polohou v silnom regióne Slovenska. V Slovenskej republike patrí do reťazca Metro Cash & Carry Slovensko už 6 veľkoobchodných centier zameraných na zákazníkov profesionálov z oblastí horeka, hotely, reštaurácie a catering, nezávislý maloobchod a malé až stredné firmy. Nie menej dôležitá je skupina podnikateľov, ktorí podnikajú v rôznych službách, v rôznych servisných sférach. Takže sú to hlavne zákazníci, ktorí fungujú na základe živnostenského listu. Pre každú z týchto skupín sa snažíme šiť na mieru rôzne podporné programy. Napríklad pre nezávislý maloobchodný trh a pre tých maloobchodníkov pripravíme špeciálnu maloobchodnú akadémiu. A následne pre tú druhú skupinu horeka segmentu znova v spolupráci s našim šéfkuchárom Vojtom Marcom pripravujeme špeciálne kulinárske tréningy, kde majú možnosti kuchári týchto reštaurácií sa oboznámiť s najnovšími trendami v rámci jedla, v rámci trendov v horeka segmente. My sme pomerne mladá predajňa, ale už od začiatku sa stalo našimto partnerom Metro, takže 80% produktov, ktoré ponúkame, tvoria produkty z ponuky Metra. Čo sa týka ponuky v biznise, na začiatku podnikania som absolvovala maloobchodnú akadémiu a to mi dalo veľmi veľa, nielen čo sa týka podnikania, ale teda aj vedenia predajne. V ťažkej chvíli, teda hospodárskej krízy, nám veľmi Metro pomohlo rôznymi vernostnými, ale aj bonusovými programami. Takže čo sa týka podnikateľov, alebo teda tých, čo o tom uvažujú, určite spoluprácu s Metrom odporúčam. Metro šetrí čas aj peniaze zákazníkov. Vo všetkých slovenských pobočkách boli v priebehu minulého roka vybudované delivery platformy na rozvoz tovaru priamo k zákazníkom. Vďaka tomu je schopné doručiť tovar priamo k zákazníkovi do 24 hodín od objednávky. Takých tých najnovších noviniek, ktoré sme zákazníkom priniesli, je služba distribúcia, kde zákazníkom privážame tovar priamo až na ich prevádzky a tým šetríme ich čas a námahu, aby nemuseli chodiť na tie nákupy oni. Metro Cash & Carry v Nitre svoje brány poprvý raz otvorilo 15. novembra 2000 ako jedna z prvej trojice pobočiek reťazca na Slovensku a na svojej predajnej ploche 7,5 tisíca metrov štvorcových v súčasnosti obslúži okolo 21 000 zákazníkov za mesiac. Nitrianske Metro prešlo začiatkom minulého roka remodelingom prevádzky spojenej hlavne s rozšírením predajnej plochy potravinárskeho sortimentu. Výrazne bol obohatený aj sortiment mrazeného tovaru, nápojov, gastrovybavenia, ale tiež potrieb pre maloobchodníkov a vybavenie kancelárií. Kvalita potravín je veľmi dôležitá téma, ktorá v Metre veľmi silne rezonuje a dovolím si tvrdiť, že Metro má svoje štandardy, čo sa týka kvality a hygieny, nastavené veľmi vysoko, čo dokázalo aj to, že sme pred 2 týždňami získali medzinárodný certifikát IFS, ktorý sa práve zameriava na kvalitu potravín. Snúbenie vín s pokrmami, degustáciu vín priamo v prevádzkach zákazníkov, slávnostné večery v spolupráci so somelierom Metro, aj takými akciami sa môže pochváliť nitrianska pobočka Metro. Metro sa vždy snaží podporovať nielen svojich zákazníkov v regióne, ale aj lokálnych producentov, výrobkov. Takže máme široké portfólio dodávateľov, ktorí sú práve z tohto nitrianskeho regiónu. Metro Cash & Carry v Nitre pravidelne realizuje aj filantropické aktivity. Metro tiež hľadá cesty, jak pomôcť tým, čo to potrebujú a hlavná cesta, s ktorou sa snažíme pomáhať ľuďom, je spolupráca s Medzinárodnou potravinovou bankou, ale takisto cez potravinovú banku podporujeme aj nášho zákazníka, komunitu Kráľovnej pokoja, ktorá má 2 detské domovy.